Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu, pri tomto videu, ktoré bude zamerané na Octaviu a na úpravu Octavie. Ako dobre už viete, tak sa snažím ju nejakým spôsobom upraviť dizajnovo na taký ten vizuál, ako si ja predstavujem. A toto video sa bude týkať z jednej časti, ktorú nám opäť nalepím, a to bez tých úvodzoviek inak. Ide sa tam lepiť. Hneď vám poviem, o čo ide. Prišla mi taká zasielka, tam vzadu je. Je, tu je. Tam je vzadu. Hneď sa na to pozrieme. Čo chcem o tom povedať? Dobre, poviem úplne na rovinu, čo to je. Je to taký ten shield na zadné okno, ktorý predĺží viac menej strechu. Ono konkrétne sa to volá, mám to tu aj najduté. Sekunda. Konkrétne sa to volá clona na zadné okno. To by to bol povedal. Veľa ľudí sa ma pýta, kde takéto veci ja objednávam. Je to stránka plasttuningshop.eu. Tam som objednával nadstavec na krídlo, difúzor zadného nárazníka, bočné prahy a rovnako tak tento shield, alebo teda clonu, ako chcete. Kto chce, tak si to pozrite, je to na tejto stránke. Je tam veľa zaujímavých vecí za veľmi fajn ceny. Všetko sú to viac menej výrobky z laminátu a všetko také viac menej na zakázku. Čiže keď si niečo objednáte, ide to do výroby a trvá to možno týždeň, maximálne 2 týždne, kedy vám tento výrobok doručia. To by bolo úplne v krátkosti, v jednoduchosti povedané. Môžeme sa hneď pozrieť na to, ako to vyzerá. Takže sekunda, idem pre to. OK. Dobre, takže príde vám to takto zabalené. Odbalíme. Tento smrad toho laminátu, neviem ani či mi to vonia alebo smrdí. Dobre, najskôr si pozrieme, ku každomu tomuto výrobku je certifikát. Je tu teda opis výrobku, návod a postup pri montáži. Čiže tu to aj máme pekne rozkreslené, ale toto ma nezaujíma, keďže mám asi predstavu, ako sa montuje taký spoiler alebo teda tento shield. Tu je TÜV certifikát výrobku, takýchto už mám kopu. Keďže som z tej stránky už objednával veľa vecí. Hneď sa na to pozrieme. Očistne bla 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 bla. Absolutne easy. No dobre, nič čo by ma prekvapilo. Jednoducho to nalepíme to na mamuta. Aj ho tu mám niekde. Vôbec nie som pripravený na toto video, ako si. Takýto mamut je to univerzálne lepidlo, ktoré drží a ja s ním mám veľmi dobré skúsenosti. Viem, že veľa ľudí z vás bude písať, že mal som to nalepiť na lepidlo na čelné sklo. Áno, mám niektoré časti týmto lepidlom nalepené, ale mám veľa časti nalepených práve týmto mamutom a musím povedať, že to drží ako besné. Na podznačky a nie nalepené. To si neviem predstaviť, ako by som to dával dole, keby to dávam dole, jedine nejakou karbobruskou. Viem, že tie vlastnosti toho lepidla bývajú také, že lepidlo na čelné okno lepí samozrejme rovnako besne ako toto, ale je viac pružné, čo je super, je to dobrá vlastnosť. Tento mamut je menej flexibilný, ale keďže tento shield nalepím na zadné okno, tak nevidím dôvod, prečo by malo byť lepidlo flexibilné. Jednoducho ono sa to tam prilepí a k žiadnemu pnutiu tam nedochádza, takže myslím si, že toto bude dobrá voľba. Pri najhoršom, čo sa môže stať, tak sa bude odliepať, až ho odlepím a dám to tam na čelné sklo, ale myslím si, že absolútne tento prípad nebudem musieť riešiť, keďže už mám dobrú skúsenosť s týmto lepidlom. Takže týmto si to nalepíme a pozrieme sa, ako tento shield, alebo teda spoiler, alebo clona, alebo ako chcete, vyzerá. Ten finish je taký jednoduchý, ale myslím si, že vyzerá dobre. Sekunda. Samozrejme, povrch je čierny lesklý, ale určite není to ten finish taký pekný, ako by som si ho vedel predstaviť na aute už. Takže určite to budem dávať do fólie. Do fólie to budem dávať hlavne z toho dôvodu, že mám strechu v čiernej fólii a v tej istej fólii chcem oblepiť aj tento shield, aby to náhodou nemalo nejaký iný odtieň čiernej. Takže veci sa tak majú. Sú tu také mierne nedostatky, ktoré by bolo dobre prebrúsiť jemne, ale nič hrozné. Ja si myslím, že vyzerá to veľmi fajn. To keď si to pozrieme. OK? OK. Ja myslím, že dobre. Zatiaľ musím povedať, že som s touto stránkou spokojný a tým chcem povedať hlavne to, že každý ten diel mi sedel na tú Octaviu. Nemusel som nič rezať, nemusel som nič prispôsobovať, len tak jemnúčko prebrúsiť niektoré hrany, ktoré boli také vystúpené viac a potom už len lepím na auto. Fuj.
A neviem, mne to možno aj voňa do ryti. V minulosti som pracoval s laminátom, robil som nejaké také blbosti, čak môžeme si to aj pozrieť. Boli to väčšinou veci do auta ohľadom Audia. Dosť často, veľmi často som pracoval s laminátom, aby som vytvoril nejaký tvar subwoofera alebo nejaký ten door panel, vlastne ten dverový panel, alebo jak to mám povedať. A keď si k tomuto čuchnem, tak mi to pripomína tie staré časy, čo som sa trápil s laminátom. Takže neviem, či mi to voňa alebo smrdí. Ale ten finish je fajn. Ja myslím, že pohodičke. Takže nebudem tu už obkecávať, nebudem tu zdržiavať. Postup je jednoduchý. Idem to oblepiť čiernou fóliou. Fóliou, ako mám na streche. A ako náhle to bude mať nalepené, oblepené, tak zoberiem mamuta a prasknem to na to sklo. Takže zostaňte videu verní a chvíľku sa vidíme, niečo si povieme o tom. I just grabbed the pain, I'm really going for an even code. Jesus took the reins, cause God ain't going out of season though. You can join our table, I know it's no fun to eat alone. Even if you feel alone, you don't gotta be alone. Greatness in the making, so I never got distress on me. No use of the table in the presence of my enemies. Life and patience wrestling, but I know what you said to me. They can't try to table me, cause I know that you bled for me, yeah. You can't miss, no you paid for my life. You don't switch, no you stay by my side. Help me listen and wait on your time. You can't miss, no, you pay for my life. You don't switch, no, you stay by my side. Help me listen and wait on your time. Yes, I'm the one that you love. Grace from above. Give me back my life, you brought me out of the mud. Yes, you the one. Grace from above. Give me back my life, you brought me out of the mud. Chaos burn all my pieces inside. Nothing gonna shake me, but they've been tried. I know that I'm saving you, it's winning time. Yeah. Yeah, you know what I need. Ain't no going to sleep. I surrender to freedom. You going to leave. That's why I'm going in peace. That's why I'm sowing the seeds. Cause you show me my home and you open the lease. Takže šiot máme oblepený, vyzerá to nejak takto, ja si myslím, že veľmi dobre. Teraz nás čaká už len to, aby som to nalepil na tú oktávku, teda konkrétne na to zadné okno. Takže ideme na to, poďte so mnou. Doubters, doubters, to those who don't believe, this is the hour, hour, you'll see, that we'll make ladders out of obstacles and stepping stones from roadblocks, skip over the lines that say we won't cross, we'll shake hands like nothing, then watch us coming, scale all of the walls we built to hold us, we just wait and see. And stepping stones from roadblocks. Skip over the lines that say we won't cross. But you can't answer to nothing. Then once it's coming, scale all of the walls you built to hold us. We may be invisible.
They may be blind to me, just wait and see. Takže ľudia, máme to nalepené, máme to nahodené na tom okne. Ako ste si mohli všimnúť už z úvodu a teda aj z videa, že lepil som to na mamuta. Je toto univerzálne lepidlo, ja som bol s ním spokojný vždy, drží to ako besné. Ale to som už hovoril v úvode, takže toto môžeme preskočiť. Som rád, že to bola docela rýchlovka. Chlovšku, nejak sa mi podľa mojho kolena. Nalepená fólia bola raz, dva. Kto je trošku zručnejší a vie, ako natiahovať fóliu, tak to oblepí naozaj veľmi rýchlo. Potom už samotné nalepenie naozaj netrvá veľmi dlho, pretože tam to je úplne jednoduché, keďže základ je samozrejme dobre odmastiť to miesto, kde chcete lepiť mamuta. Rovnako tak samozrejme aj to sklo, alebo teda nejaký povrch, kde chcete niečo nalepiť. A už sa to tam len nalepí a dobre sa to tam utesní, aby sa tam netvorili nejaké medzere. Ja som to teraz nalepil na také tie pásky, aby to pekne pružilo a nalepilo sa to tak, ako to treba. Veľa keď sa nebudem, auto je síce špinavé a nechcel som ho umývať, pretože by mi ten mamut dobre nechytil, takže aj keď je špinavé, pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Last time I warned y'all, now this time I'm just sending shots. Thought that I was some yes man, I'm about to show y'all that I'm really not. Me and mine was really on the bottom, and we way up at the tippy top. No bull, unless we talking flipping stocks. Don't mess around or you getting got. Can't see through it, cause it's tinted out. Yeah, ooh, I'm on the way. Game time, who wanna play? I showed up just to ruin your day. Count my green till I'm blue in the face. I don't wanna talk, please give me my space. About to go ghost till I give me my brain. Blow too fast, can't keep with my pace. I'm a spaz on it, soon as Quentin give me that face. Boom, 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 boom. Ja som presvedčený o tom, že to vyzerá zase o niečo lepšie. Ja som s týmto výsledkom spokojný. Poďte mi vy dole v komentároch, čo si o tom myslíte, či sa vám to páči, alebo je to naozaj len taká blbosť, ktorú som ani točiť nemusel. Ale môj osobný názor je taký, že je to vec, ktorú si možno hneď človek nevšimne. Zas tak ako ja hovorím aj v mojich starých videách, tak detaily tvoria jeden taký celok, čiže toto tiež považujem za taký detail, ktorý nebol drahý, stal 35 eur. Podľa mňa to je úplne fajn cena a zas auto vyzerá o niečo lepšie. Ja som sa rozhodol hlavne z toho dôvodu, že to tam nalepím, že to bude ladiť s krídlom, alebo teda s nadstavcom krídla, ktorý som takisto objednal zo stránky plasttuningshop.eu a teda tak, jak som si to aj predstavoval, tak to aj je. Môj osobný názor je ten, že to krásne ladí s tým krídlom, malinko to predlží strechu, jedná sa o detail, ale podľa mňa taký dosť podstatný detail, ktorý autu lichotí. Mám v pláne ešte takýchto detailov ešte trošku viac, ako nie úplne, nechcem to preflakať samozrejme, ale mám v pláne nejaké detaily tam ešte použiť, nejaké už mám kúpené, mám to nachystané, takže čo chvíľa budú ďalšie videá. Akurát sa zamýšľam nad jednou myšlienkou, budem musieť pravdepodobne rezať do karoserie. It's really hard to get the hoods open, the chain oil on these cars now. Je to niečo, čo som nechcel robiť, nemám rád tento úkon, ale mám pocit, že asi sa tomu nevyhnem a budem musieť rezať do karoserie. Toto je otázka teda na vás. Chcel by som sa spýtať, pýtal som sa to aj na Instagrame. Chcem vyrezať takéto asi veľké otvory do karoserie, nebudem hovoriť kde, čo, ako, ale uvažujem nad tým a teda neviem, čo použiť. Ako dobre viete z mojich starých videí, že ja mám rešpekt od karbobrusky, takže týmto rezať nechcem. Pravdepodobne uvažujem nad chvostovou pilkou, nie chvostovou, priamočiarou pilkou, chvostová je dosť taká veľká na také niečo, alebo neviem. Dajte nejaký tip dole do komentárov. Pôvodne som chcel takouto malou bruskou, ktorá je možno skúpiť aj v Lidli, ale bojím sa, že, alebo teda obávam sa skôr, že to nebude dostačujúce a ten plech to neprereže. To je len taká otázka, nechcem predbiehať čo to bude, nechcem predbiehať ďalšie videá, aby ste sa mali na čo tešiť. No a začína nám teplo, konečne trošku hlasia oteplenie a začínajú nám tuning zrazy, takže tento víkend určite mám v pláne niekam vybehnúť, keďže minulý víkend som bol zase na doske.
plánuje sa zraz v Trnave a v Nitre. Bude to v sobotu. Ešte neviem kedy, mám pocit, že ten v Trnave je okolo 9. večer pred Danubiou, myslím, alebo také niečo. Nie som si úplne istý, dávam to sem. Uvidel som aj nejaký zraz v Nitre, ale ten pravdepodobne opäť bude nelegálny. Uvidím, či sa tam pôjdem na to pozrieť, sám ešte neviem. Keď tak, budem dávať nejaké storky na túto na Instagram, kto by chcel vidieť, kto by chcel vedieť, kde budem a kde nebudem. Takže nezabudni sledovať Instagram, tam sa dozvieš viac takýchto aktuálnych vecí. No a plánujem aj nejaké video, kde budem rozprávať a zapisovať si nejaké zrazy. Čiže spravíme si taký môj zrazový kalendár. Kto sa bude chcieť pripojiť, tak samozrejme nebudem absolútne proti. Ale v minulom videu som sa pýtal na zrazy. Veľké množstvo ľudí mi písalo o zrazoch a už som začal mať v tom obrovský chaos. Tak som si povedal, že dnes zrovna bude ten deň, kde si sadnem, zoberiem si písanku a rad radom si spíšem všetky zrazy, ktoré chcem navštíviť. Takže pravdepodobne si spravíme také úplne jednoduché chill video, kde tieto zrazy bude mať poznačené a zároveň bude to taká informácia pre vás, kto by chcel ísť na zraz a bude to vo vašom okolí. Kľudne sa tam môžeme stretnúť, pokecať, nemám s tým absolútne problém. Takže toto by sme mali, takže ak nemáš odber, tak ho stlač, bude to motivácia pre mňa, pre teba to je len tlačítko na myške, chápeš? Pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, to ma rovnako tak pozbudí. Ak budeš toto video niekde zdieľať, tak ti budem srdečne vďačný. No a my sa uvidíme čoskoro, tak sa majte, čaute.